Všimnite z nás, kým ja budem pri oltári státi. Počúvam, nič nepočujem. Už musím si ja nejakého ženícha pričarovať. Trochu vláta z koľaje podľa starej obyčaje. Ba i trochu popola, aby som si pričarila toho svojho frajera. A dám snáď aj kúrky z chleba. Kde ju mám? Joj, však ja nemám dreva. Kto mi ho ešte dnes prinesie, ten sa stane mojím ženíkom. Žiaden nechodí. Svatá Lucia, pomôže mi, prosím ťa, v tom čarovaní. Chodzi či nechodí? Moja, ako si to nehorí. No však dreva nemám a žiaden frajer nechodí. Ukradli sme šuhrajovné dvora, 4 špalky a 2 fúry, nechci oheň dole horí. Dierka moja, a čo si dala do toho hrnca? Dala som aj blata z koľaje, aj skôrky z chleba a nechodí. Jaj, to je málo, si vôbec nepričarujem. Ja som ti doniesla dobrú myseľ, aby si to myslel. A ja som doniesla rozmajery a A ja som doniesla ľubovník, aby len teba ľúbil. A ja zlatopír, len aby vodu pil. A ja som si doniesla trochu skoro celé, aby si neušlo z postele. A aj trošku vaty, že by bol pilný do roboty. A aj trochu škorice, že by len vtedy doma chlapom bol, keď teba doma nebude. No, aby Šuhajovi zahorela láska. Ja, Johana, ale ako si to moc vábne nevoňa. Kumeckí mlázenci sú veľmi fajnoví, ja som doniesla takejto voňačky. Aj my si dáme. Žení, zašanúvala som, dajte kališky. Ženy pijú, dievky čakajú. Až sa hej to podali ešte toho roku. No, toho. A vylecelá holubička. Vyletela holubička ze skály, tej noci ma štyria chlapci boskali. Jedeličko, druhýličko, tretí tvár, a ten štvrtý najmilejší sem mnou spal. Jedeličko, druhýličko, tretí tvár, a ten štvrtý najmilejší sem mnou spal. Už aby som mi nejaký ženík našiel. Nech sa už vydám. Nech mi tie staré tetky stále tie vločky nepočítajú. Nech by bol aj starý, len aby mal aspoň 3 almary. Môže byť aj dovec, len jemu poriadne slúži ten konec. A nech je aj hrbatý, len nech je bohatý. Jaký bude, taký bude. Len nech stále pri mne bude. A čo by bol len o jednom oku, len aby bol toho roku? Toho roku. No ukáž dievce. To je ten pravý. Sesec moro bylín a 3 korení.
No dievka moja, ty už len teda čakaj, Tak, kedy čaká. príde. Čaká. Čaká. S Pánom Bohom.